Minule sme síce hrali s týpkom, ktorý mal 26 tisíc, ale dnes som si na pomoc zobral H, ktorý má 30 tisíc trofejí. Taj, nečať všetci, ja som Voltaj a vy práve sledujete ďalšie videjko zo série Brawl Stars. Minulejšie video dúfam, že malo úspech, ešte je to celkom čerstvé video, každopádne ak ste ho nevideli, tak si ho môžete pozrieť, celá séria vám vyskočí tuto vpravo hore. A jak som už v úvode povedal, tak dneska som tu spoločne so špeciálnym hosťom a to je Hao. Zdravím. No a dáme si nejaké spoločné hry a na záver si dáme 1v1 hru a ja nebudem ďalej zdržovať. Poďme rovno do hry. Každopádne ešte predtým, než si dáme s Haom pozvánku, tak ja tu mám shop, ktorý som ešte nevidel, ale viem, že tam je oferka za 2,29, lebo som ju už videl, už ste mi to posielali a tak ďalej. Takže to si ale kúpime niekedy na budúce, dneska to nebudeme kupovať. No ešte takto na úvod poviem, že ak chcete Hao pohľad z hry, tak jeho kanál máte v popise videa, taktiež aj myslím si, že v názve videa je jeho kanál, stačí na to kliknúť a presmeruje vás to. Dajte odber, lajkujte, je to dobrý šéfko. A som aj skutočne rád, že takto môžem s ním hrať s 30 000 trofejovým typkom. Pozrime sa ešte na jeho profil. Wow, 30 161 typkok, so všetky sú rank 30. Máš všetkých rank 30? Nemáš. Nemám. Ja by som chcel strašne niekoho rank 25. Je to pekné, no. Ja teraz práve hrávam všetko no. na 30, no. Dobre, a odporúčiš mi nejakého brawlera? Minule mi typek odporúčal brawlerov, tak by si mohol skúsiť aj ty teraz mi nejakých odporúčiť. Čo by si povedal na túto mapu, aký sa hodí brawler? Práve, že ja mám všetko vysoko, takže to bude celkom ešte ťažšie. Ja mám najnižšieho Crowa. To nevadí. Na 682. Ne. No, ó, ten skin, čože? Oh my god. Ja budem flexiť týmto gold skinom. Skin, kámo, to je úplne krásny skin, to není ten za Starpointy, je? To je za Starpointy, to je za tých 50 tisíc Starpointov. Je? To je, ja akože, aha, a čierny je za 10 tisíc, hej, hej, čierny za 10 tisíc. Tento je drahší, no. Okej, okay, okej, okay, okej. Okay. Práve budú mať všetci Starpowerky, lebo celkom vysoko sme, no. No jasné, však, pohodičke. Akože nechcem hovoriť, že som nejak vysoko, ale ja mám zatiaľ nejak 12 tisíc, takže pomerne už aj ja celkom idem na tie playe, kde proste hráči majú star powerky a ja nemám, chápeš? Ja dám proste rank 20 a vyššie už nemôžem ísť, pokiaľ nemám star powerku. Dobre ich čipujeme. Hej, trochu ich strelíme. Počkaj, ale zľava mi ide Maxka. Au, trafila ma ona. Trafila ma Piperka, au, trafila ma znovu a som okej, okej, okej. Tak ja trochu to stiahnem. Nestiel som zájsť za roh. Okej, tam je. Okej, hen tam sú. Škoda, že nejsou vážive, teraz by sme ho krásne dali. Ty vole. No, Krom má strašne super gadgetu. No pekne, pekne, pekne. Škoda, že si nepreskočil tú hradbu. Tak toto tu, neviem. Som živý, v pohode. Ja zdrhám preč, okej, okay, zdrhám preč. Oh, tak to sme skončili tretí. Okej, okay, to je nula. Takže to je nula, okej. Okay. Tretí ešte. Je v pohode, hej? Tretí je v pohode. Ideme ešte jedno, alebo chceš iný game mode? Jak chceš ty? Môžeme dať aj iný teraz. Poďme skúsiť napraviť svoju reputáciu. Poďme ešte jeden. Dáme ešte jeden. Okay. Ja si verím na nejaké plusové poháre s tebou. Ja to chcem vyskúšať. Inak strašne ma to baví, keď hrám s takýmto nejakým profikom, pretože proste je to dosť cool, keď musíš mieriť, musíš proste predvídať. Vieš, že to nie je len proti tým noobom, malinkým proste randomákom, alebo proste čo ja viem, čo chápeš. Hej, hej, aj tu sú ešte tipci. Aha, Crow. Wow, som dead. Tak trochu to stiahneme. Tak to som nečakal toho Crowa z tých krikov. Ty kokso. Ok, toho Crowa. Ok, ten Crow by mohol... Toho čierneho si chcem kúpiť, ten stojí len 10 tisíc. Ok, ja si idem máš to pitičko, yes. Pitičko si doberám teda. Dobre, teraz Bulla dáme. Ja idem pre tie, nejdem pre tie one, pre tie to tokeny zobrali ich niekto, takže... Ten Bull. Dám ich tam. Aha, sme, aha. Oh shit, zase. Prečo tu stalkujú v krikoch? Ty vole, to musím zdrhnúť. Ok, mám 46 HP. Ne, som dead. Ty vole. To som... Nie. What? Ty kokos. Tak to... What? To je strašne... Ok, ideme tímovú minihru. To bude jednoduchšie. Už viem, prečo sa hovorí, že na vyšších trofejách je to lepšie, keď hráš tímové minihry. Ja som to chcel aj vyskúšať, neveril som tomu. Ty máš rád Brawl Ball, predpokladám. Hej, daj Brawl Ballik, teda. Crow je celkom dobrý aj na Brawl Ball, alebo nie? No Crow, on je slabý celkovo. Prečo si ho dal teda? To som sa chcel opýtať, že prečo si ho dal, že či je dobrý na Brawl Ball, lebo viem, že Crow je dosť taký... Práve, že mám všetko taký... vyššie ešte potom, toho mám najnižšie, tak som si ho dal. Vole. Minule som to dával, 26 tisíc trofejí, očividne ešte budem mať aj ja, lebo som to dával úplne v pohode, ale toto teda ozaj nedávam. Ako...
Nechcem, okay, okay. Videl som, že strieľa, ale už som proste nestiel zdrhnúť. Ty kokso, mám ale ultinu, mám, môžem sa upgradenúť proste. No máš konečne. Všetci tu majú proste star powerky, to fakt. No práve. What? OK, upgrade. Práve tu. Upgradenem sa, nech som rýchlejší. Ne. Koky. Ten Frank, no do... Ten má čo za damage, WTF? No práve, oni sú maxnutí všetci, takže... Čiže tak no. Ty kokso, takže ja nemôžem, tak ja by som si mal dať crow a potom v tom prípade to s ním viem hrať a jeho mám maxnutého. Ok, akože... tak si dáš toho crow a potom. Lebo crow je môj najvú... To už sme dostali, no. To sú také rýchle hry. predpokladám, že ty minusuješ strašne veľa, že? Á, pohode. Minus 7 dostávam. To není zás tak. No to je dosť. Ok, ja si doberiem teda niečo iné. Tak ja si beriem crow a toho teraz akože... snažím pušnúť, ale to som sa ti chcel pýtať, ktorú star powerku na Crowa by si mi odporúčil? To, že dáva 20% viac damage, keď je niekto poisonutý, alebo to, že dáva 120 plus damage, keď má niekto menej než 50% HP? Tá prvá je lepšia, tá prvá. Ešte raz skúsim vralo, OK, tak poďme na to. Máme Leona proti sebe, to nie je dobré. Aj Max. Max má turbo na aj sebe, aj Mortisa no. Ešte proti sebe máme. Mhm. No tak to nemám, Mortis je hrozný sviniak na Brawl Ball, som zistil, ale ja s tým vôbec neviem hrať. V minulom videu som to hovoril s tým typkom, keď som... Aaaa, mám 100 života, čo mám robiť? Mám si dať shit? Healujem sa, toto bude veľmi ťažké, no. Sa, strieľam. Podľa mňa dáme, dneskajší, ooo, ten bow má peknú gadgetu. Nice, poď, mám si dať shit, či nie? OK. Dal som si štít. Poď. Ja idem po Maxke. Poď. Počkaj. Go. Yes. Kámo, nice. Pekne. Nice. 154 HP som mal, videl si to? Hej, videl. On je OP, no, ten Mortis. OK, ja som pri bránke. Tak teraz sa dostali? Ne. OK, 1-1. To ešte môžeme stále, mám ultinu, keby, ale to sa hodí skôr tá ultina na hodine do brány gól, nie? Á, ona sa dá využiť aj normálne. Čipujem ich. OK, teraz sme ich zabili, takže už iba Leon žije. Takže to by sme nejak mohli dať. Poď, teraz. Okay. Ja mám ultinu. Oh, je to tá. Dobre, nice, pekne, dali sme to. Krása, dneskajší cieľ sme dali, to je super, dali sme výhru. Koľko si dostal trofej? Plus 8. Dobre, super. Super. To je vždycky 8, hej? Hehe. OK, takže vlastne ešte nemáš úplne to, čo si zminusoval späť, ale ten crow by som si ho nehal, ale čo povieš na nejaký ďalší mod? No, môžeme. Game grab, alebo... No, môžeme skúsiť ten game grab. OK. Aha, Jin keď útočí, tak mi dáva 400 heal, ale aj ty keď útočíš, mi dávaš heal, či ty máš druhú star powerku? Ja mám tu druhú star powerku, ja mám ten damage, ti nedávam heal. Shit. Spike ma trafil dosť. Tu práve musíš držať každú svoju stranu, že jeden drží tú... Každý svoju stranu, hej? Hehe. Ty choď doprava teda. A to si mi malo povedať skôr, než som ty kok, sa tá gadgetanová namovať. Hej, to na začiatku som mal hneď sa rozložiť, lebo to treba sa rozložiť tie strany. Môžem tam skočiť a dať si gadgetu, mám to skúsiť? Hej. Dobre, skáčem. No, práve teraz. OK. Toto ty kok, to je asi stratené, no. Akože, skúsil som to, ale dal som to. OK, to ešte stiame. OK, zrušili sme im, poď. Poď. No. Hentom. Pravo je ten bow, ktorý má 9, hey. Má málo HP, Jin ho tuším priťahol. Ojoj. Kde je ten bow? Tu. Poď, skáč. Nice, dal som ho. Zdrám, ne, bomby! Ne, zdám! Kámo, zdraj preč, Idem tam. Zobral som to. Asi sme skončili už. Ty kokot. Ne, nevzdávaj sa nikdy sa nevzdávaj. OK. Nikdy sa nevzdávaj, mám 800 HP. Au, som dead. OK. Prdele, to bolo tak krásne, one. A nechápem, jak sa to dá, ale ten štít mi dosť pomohol. Škoda, bolo to tesné, no. Počkaj, ešte to... Nie! Škoda. 400 ostalo tomu bovi. By sa nás zrušili. Nevadí, ja som bol dosť ďaleko, akože. Bounty má strašne debilnú mapu, podľa mňa. Bounty je taká mapa, akože, no. Nemám túto mapu rád. Ak chceš, no môžeme, to je, ten... je tam ešte haste potom. Môžem skúsiť Colta, ten minule mi išiel na hastoch a dám si ten väčší range a to pôjde. Skúsme tie hasty. OK. Ježiš, ja som prímul nejakého Sebasa. Okay. Toto bude posledná hra na tie hejty a potom ideme na to 1v1, OK? Hej, založíme tie friendly a dáme rade. Dobre. Tu je Daryl, Double Daryl, Beryl. For the win. OK, ty sa s tým Coltom je... potom snaž hlavne útočiť na Trezor. Ja budem v obrane väčšinu. No ja viem, postažím sa, ale teraz momentálne sa snažím obraňovať. Čo to tuto strieľa za hovna? WTF to Jessin? Ona má čo za skin? To nepoznám taký skin. What? To je tá Nuki, no. To čo je za... Tá Nuki Jessin, no. To je ako... On... OK, celkom dostávame. OK. Damage. Dobre. Dobre.
Dobre, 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 sme v rýchlo. Idem útok. Skús to tu brať, ja neviem, povedz. OK. Ten čavo inak má, ale ten tvoj skin je podľa mňa dosť krajší než ten jej, čo má ona, tá druhá typkňa. No práve sa skončili asi, lebo všetci traja tam išli, takže rýb. Ty kokso. OK. Ale ja by som skúsil ešte jednu. OK. Do ryti. Ale ako vidíš, proste ideme proti 850-kam. Proti sebe. Dobre, pravú stranu si beriem. Hej, pravú. Okay, nice. Ja som tu v krikoch. Nejsom, tu Jessie ma objavila. Okay, ale dal som jej hity, ale bula zničím, prosím. Ježiš, tak krásne som, mohol som použiť gadgetu, úplne ho krásne zničiť. To keď uvidíš v tom play, tak ma zabiješ asi aj. Pohode. Dobre, ja mám ultimateku, ja môžem trafiť ich trezor, boom. Dobre, nice, máme. Dobrý damage. Jesi, pozor, som dead skoro, reload. Nice, krása. Pojdička, pekne. Akože tieto... Dva viny máme. Okej, okay, ideme na to 1v1? Hej, tak vytvor a pozvi ma. Ani si ti nečudujem, že máš do no disturb. Ja mám 11 000 trofej a furt ma invitujú. Okej. Okay. Takže teraz nevidíme svojich brawlerov, hej? A ideme showdowny, áno? Showdowny, áno. Nechcem dať, ako mohol by som dať tu, kde sú same kriky a dať si Bula, áno? Alebo Daryla. Ale to je podľa mňa blbosť. Ako ja chcem proti tebe nejaký reálny, solidný play. Takže ja si myslím, že tento, čo mám túto mapu, bude celkom v pohode. Môžeš sa pozrieť, či súhlasíš? Hej, môže byť. Kamo, hneď ťa vidím. Lol. Tak to sme mohli byť takto pri sebe? Lol. A čo keď ma zabijú boty? Nie, on má star powerku ten Brock. Aha, ježiš, to je tak hnusná star powerka ináč. Dosť hnusná. Aha, ja som zobral čo dva. Čo keď ma zabije bot? Ja som... Budem za nuba? Zober si tie dva power cuby, tie boxy. Lebo ja som zobral nechťať, som zabudol na to úplne. V pohode. Koľko máš dve? Hej, dve. Ty vole. Brock. Jasné. Bot. som mŕtvý. OK. tak sa nechám zabiť. Odznova to dáme. Kámo, to si robíš zo mňa srandu. Toto je ťažšie zabiť tých botov, jak potom ty kokos. Ja zomieram, musím sa vyhilovať. Wow, Riko ma skoro zabil z tých krikov, ty kokos. Nie, ma zabil. Čo ti da... To je proste... To si robíš srandu. Jarek, že máme showdowny. Ne, to si robíš srandu zo mňa, ne? Kde je ten posledný čavo? Ty kokos. Ne, nehaj ma, poď sem, boom. Poď sem. Poď, ty poď kokos, ty boti sú strong mod. Nice, už iba ešte jedného zabijeme. A... Tu je, som dead. Ja už som hodil telefón o stoli, okej. Vieš čo, serieme na botov, ideme sa nájsť, proste zničíme sa, zabijeme sa a je to, okej. Okay? Posledná hra, už ja to fakt nemám nervy. Ty kokos. Aha, vidím ťa, tak poď rovno po mne. Hej, okej, tak poďme rovno. Tak nemám rád toho oného s tou star powerkou, čo máš teraz. Dobre, ty si dal teraz hit. Hej. Zabijem bota tuto dole. Oh shit, dobrý hit, to bolo pekné. Akože ja nečakám, že by som vyhral. Ty vieš predmierovať, to je dosť dobré. Oh shit, ja som zavodol, že ty vieš skočiť. OK, ale konečne sme si, vidíš to, ani botov nepotrebujeme. Teraz vyber rýchlo ty jednu mapu. Ja som vpravo dole. Dobre, ja som vľavo hore. Aha, tak to sme na jednom konci úplne, obidvaja. Tak... Kaj, bum. Ty vole, bot na mňa. Skoro ma dal bot, OK. Ty vole, bot ma dal. On dal ultinu na mňa a som skapal. Dobre, som vpravo dole. Ja som vpravo, hej, vidíme sa hneď. Aha, čau, tu si. Ty vole. Ty si dal Piperinku. Jo. Ideme proti sebe, hej. Tak poďme, tímovoť. Aha. Čo? On mal tu. Ty kokos. OK, tak sa nechám zabiť zas. Dobre, idem za tebou vpravo dole. Proste rašujeme. Poď, na strede sa stretneme, okej? OK. Ja mám jednu power cube. Ahoj. OK. Zober si jednu. Si zoberám tiež jednu. Môžem si dať power dvojku. Čužiku. Ty svinio, ja mám ti... Ty kokos. To sú ľadne možné už. Dobre, posledný pokus, ak to nedáme, tak považujem to ťa za to, že si vyhral oficiálne, dobre? Ja si pamätám, keď tí boti pomaly ani nevedeli chodiť. A teraz ťa proste vykydia a zabijú, hej? Práve, no. Oni by mali nastaviť, pridať možnosť, že odstrániť botov. No, to by bolo dobre. Alebo dať možnosť, že 1v1 z niekým. Hey. Dobre, ideme? Hej, môžeme začať. Presne tohoto som sa bál. Ty máš strašne dobrého na diaľku a tým, že sme na strede, kde nie sú prekážky, tak proste máš dosť veľkú výhodu. Ty vole! Dobrý ten... Ne, zdroj. Ty kokos, to bol dobrý teleport od teba, no.
Neviem, som to... Ne, tá za... Ty si si aktivoval gadgetu na zakulač. Bože. OK, oficiálne si vyhral. Ja som to čakal, pretože proste máš veľmi, veľmi veľa trofejí. Takže ti ďakujem takto za hry. Ja tiež. Bolo to super, takto. No a to je ešte veľká všetko, takže pokiaľ si video páčilo, nezabudí také pázne. Pokiaľ si video páčilo, nezabudí také ti sa páčilo, nezabudí ja sobotné motriky život. Hao pohľad, ako som hovoril, máte v popise videa, v názve videa, v miniatúre, máte ju proste všade, takže mu bežte dať odber, ak u neho odber ešte nemáte. No a my sa vidíme keď do ďalšieho videa, takže čau. Čauko.